Čak, keď si chcel povedať, že kto je lepší, tak sa uvidí na normálnom. Nie, len to nie. Dáme to, veď, ale chcem jeden meč skúsiť, že kto je lepší. Idem sa snažiť teraz. No, takže, jeden save mám. No tak nemám. Nevieš to. Bo ani gól nedá z tohto. Hovorím. Daj ako stíchol. Samík, baník. Však idem. Ty som mal o niečo viacej boostov. Ja som ho dal. Púkaj sa. Jak si ho nemal. Nie som vôbec rozohraný, skoj to. Vyhol si. Čo skúšaš? Jest není gól. Dneska mi to fakt nejde. Nevie to proste. Dneska mi to fakt nejde. Čak viem, tebe to nejde nikdy. Hovorím, že ja som lepší. Dobre, máme 4 minúty, dá na to 9 gólov. A nie, no, nezda. Dobre, prvý. Jak to, že mi to nepustí? To je prvý. Dobre, dobre. Výborne. Idem do bránky. Výborne, trafal bránku. Ani teraz. Okay. Smieš? Nie. Šťastie, lebo teraz si to vyhrám. Idem ďalej nechával. Dávam si do 360 klávesnicu. Počkaj. Počkaj, ja sa to musím naučiť ovládať. No, tvoja? Ja mám 360 no počkaj, 270. Tvoja chyba. Tvoja chyba. 270 mám. Počkaj, nechaj ma to ovládať. No ideš, alebo ty zdržiavaš, dobre, ja ti kašľam. Druhej. Výborne. Dobre, dám si do 80-ky. To stačí, to stačí. Ja to nevidím. Dobre, 90. 80, 80, 90, 90. Nie som, ja len nehovorím. To je až tak? Ty kokos, jak mi preblikol, tak ti jebe. Jasné, jasné. Lebo keď mi nepreblikalo, tak sa... Nevie to proste. Ja ho nechávam. Mám ísť naplno. Mám naplno bicáky. No poď. Dobre, ideme, ideme. Výborne. Hovorím, že výborne. Poď. Bez boostov sa to nedá. Táto hra hra. No poď, čo je? Bicák. Ty si skôr jebák taký. Dobre, ty. Wow. To som na chválu robil. Vážne. Podľa mňa sa ti tak splitli prsty na tej klávesnici, jak ju máš otočenú, že ani si nevedel, do ktorej strany máš ísť. Dobre, výborne, výborne. Dobre, tak tie dva neplatia, dobre? Dobre, o 3, lebo jeden som ti dal. Ja. Máš nervy? Nie. Už som ťa zbil. Jo. Komu jak to? Nie. Nevieš to. Myslíš, že stihne dať do 20? Do 15 určite, ale do 20 to je bude. No 15 nedáš ani keby sa posereš. Uvidíme. Piči, chýbajú mi boosty, strašne málo mi. Ty som vdral nekonečný boost. A ja. Zasa ti spletajú, proste už to vidím. Nechaj to na pokoji. A čo nám s touto loptou robí, Mara? To tak. Čo ti jebe? Dobre. Nie. Ojoj!
to, pretože ma svrbelo ľavé vajco. Aha, chápem. Nepríjemné. Ale pozriem, mňa to normálne stáča, jak keby tá hra išla proti mne. A snažil sa tebe pomôcť, len ty si taký retard, že tebe sa už pomôcť nedá. Nevieš to, nevieš to. Čiže ja nehovorím, že viem túto hru hrať. Ale aj kokot neviem... Dobre. To som ti na schválne dal. Kde si odbočil? Samo. Nepotrebuješ mapu náhodou. A vieš čo, mohol by si akože... No ty kam si išiel? A nestiam už. Dobre, už som ti dal 10 a namiesto tých 3. Nepotreboval si mapu náhodou. Ja, vieš, ja som taký, že zabočím si, lebo som trošku spitý pes. No to ty bývaš často. Ale trojď piču. Nevieš to, nevieš to. Už mám 1 navyše, lebo tie 3 keby sa nepočítali, tak mám teraz 11. Nevieš to. Nemôže padnúť, musíme dať gól. Výborne! Na piču si to odrazil! To je tvoja chyba toto všetko. Jaj, ty si to zle odrazil. Ty si to naposledy odrazil. Ty sa toho dotkol, takže... No, neviem, nie. Nemáš šancu. Nedáte 10-0, ale dáte 10 gólov. Nemáš šancu. Tak prvý. To je akú blbosť som urobil. Prvý. A ty máš akorát tie ostné. No. Po zemi? Á, nevyšlo. Nevadí. Dík za 2 savey. Ty máš 100%. Výborne. No, však výborne. Výborne, ešte si mi to tam krásne naznačil. Hovorím. Kámo, nie. Tak, pohoda. Dobre. Svrbal ma vajca, to je pre... Svrbelo ma pravé vajca. Poď. To je čo? Také... To je, teda. Práve som si... Drbal. Hento. Bočné hento. Operadlo. Ale ne standard. Iba je pokazené trochen. Nedá sa dvihnúť. No. Dobre, ale aj tak to nevyjde. Fejky. Tu sa hodí akurát. Ďakujem. Ja som ti to chcel vedieť preto, aby si nebol smutný potom. Koko, skoro. Ja som teba nabral, a ne tú loptu. To by bol safe za 1 000 000. Wow. No, dobre. Ja to môžem. Dobre, ďalší. Nič mo. A to hrám Ešte tak... 3 minúty. To hrám tak primitívne. Nedá. Dáme znovu kebab. Nie. Lebo tebe praje šťastie. Ja som si ho vyplitval. Na 3 roky som si vyplitval. Hento. Šťastie. Ty kam si cúvaláš? Ty kam si až cúval, Mare? Dobre, to je nič. Povedal, že nič? No. No však dobre. Tak, ty si kár! Dobre som to vypočítal, čo? Vôbec. A som ho to... Ale ani ho to nezastavilo.
Popretý. Uhni pičo. Uhni pičo. Čo je, more? To dám ešte. Hysáky chytám. No, počul som. Mengele fekete, čo? Také nevieš. Uhni pičo. To čo bolo? A za zarovnanie. Kámo, kúky, že som to chytil. Nechytil si to. Ale tak ťa to ani neodrbal. Ale keby si to chytil, mne sa tak raz podarilo chytiť. Jedna strela. Aj mne dneska, ale teba. Hej, Samo, ináč, vieš, jak sme sa minule bavili o baliacich hláškach? No, už si použil nejakú? No, dajme tomu, ale Ty kundo, akurát som potom... viem jednu. No A daj. je dobrá, podľa mňa. Že dáš tomu neznámemu dievčaťu svoj telefón 10-0. a opýta sa, do riti. A opýta sa jej, že či vie, že čo je na ňom zle. No. Ja to poznám. Áno, presne. Áno, Aj. dobrá je, nie? No, Není zlá. to použijem, počúvaj. No ale povedz ju celú. No, že a opýta sa jej, že počkaj, nie. No povedz, Opýtaj, nechám. či nevie, že čo je zlé. A Na tom čo je zlé telefóne. na tom telefóne. A ona povie, že nie, nevie. Alebo dačo také. A ty jej povieš, že chýba tam tvoje číslo. A čo keď už mám to typkyne, to číslo? No nemôžeš ho mať. Nie. Duriti. 10-0, chlapče. Nič moc, len som ťa nechával, Dobre, vieš, tak poď aby ešte si jednu. neplakal.